Čaká nás posledný 10. hlavný zápas karty Králi ulice 7. Ako som už spomínal, titulový súboj vo váhovke do 95 kg. A ako prvý prichádza modrý roh Dominik Herold. Dominik Herold do zápasu o titul naskakuje ešte možno ďalší super, samozrejme nechceme to nejako voči Beránekovi mysleť zle, ale keďže Herold ušetril pôvodnému Beránekovi v boxe bez rukavíc porážku, môžeme hovoriť, že teda štatisticky nastupuje ďalší super. Ďalšia prekážka pre Patrika Jevického, šampión Valhalla Fighting. Víťaz debut BKFC a v boxe bez rukavíc neporazený zo skóre 5-0. To už je čo povedať Dominik Herold. Vstupuje do Králi ulice a mierí rovno pre titul. Zažije ťažšiu premiéru ako v BKFC, alebo ju zvládne rovnako víťazne. Z tohto pána ide rešpekt a cíti to na celú halu. Za Mind Gym Time a celkovo za Plzeň 26-ročný 187 cm merajúci a 95 kg vážiaci štýl karate a box. Treba samozrejme podotknúť tú najdôležitejšiu časť tohto zápasu, že tento zápas nie je na 3x2 minúty, ale keďže sa jedná o titulový zápas 5x2 minúty, dámy a páni, uvidíme v slamenom ringu. Ak by Herold dokázal v tomto zápase poraziť Patrika Jevického, mohli by sme ho právoplatne nazývať československý šampión Bare Knuckle. Keďže v najväčšej českej organizácii Valhalla Fighting je aktuálnym šampiónom. A potenciálny titul v najväčšej slovenskej organizácii Králi ulice by sme robil právoplatného československého šampióna. Poďme si predstaviť oponenta. No a nastupuje jeho titulový súper v červenom rohu Patrik Jevický. Jedným slovom chaos nám nastupuje do slaveného ringu Patrik Jevický. Bavil som sa s ním pred nejakou polhodinkou v šatni. On sa ma snažil presvedčiť, že v tom jeho chaose je to práve orechové a pre neho to chaos není. Pre neho je to systematická práca, inak diplomatickejšími slovami povedané. Patrik Jevický, ktorý pri svojej premiére na Králi ulice 5 vybavil Raniaka za necelých 8 sekúnd, takže pravoplatne hovoríme o slove chaos. Skúsenosti z veľkých organizácií, pamätáme si na jeho legendárny zápas s vlastnou čepom v Octagon Underground počas koronavírusu, ktorý bol fakt, že pamätný. Prestrelka ako na ulici a je to proste stálica bojových športov. Patrik Jevický je v bojových športov už nejaký ten piatok a ak sa bavíme o nejakom skúsenom borcovi, ktorý by mal ísť do Bare Knuckle, tak Patrik Jevický je tu správny muž na správnom mieste. Uvidíme, ako sa Herold popasuje s tým Jevického tlakom. Netradične, pozrieme sa, Patrik skáče do toho slaveného ringu až do svojho rohu. Neprešiel okolo svojho supera, to je veľmi zaujímavé. Poďme si vyhlásiť oboch aktérov tohto zápasu a posledný krát vyhlásenie oboch aktérov. Poďme na to. Čaká nás posledný zápas karty Králi ulice 7. Titulový súboj vo váhovej kategórii do 95 kg. Bare Knuckle pravidlá 5x2 minúty. Partnerom zápasu je Typos.
Rozhodcom titulového súboja v ringu bude Peter Bačkor. Poďme si predstaviť oboch borcov. 26 rokov, 187 cm, 95 kg. Náhrada za Petra Beránka, aktuálny šampión Valhalla Fighting, ktorý má v Bernakli bilanciu 5 zápasov a 5 víťazstiev. Má zápas aj v BKFC a teraz ho čaká debut na Králi ulice. Štýl boja box. Reprezentuje My Gym Time a Plzeň. V modrom rohu Dominik Herol! Jeho súper, 36 rokov, 181 cm, 95 kg. Držiteľ najrýchlejšieho KO na Králi ulice, keď súpera ukončil už po 8 sekundách. Zdobí ho húževnatosť a bojovnosť. Štýl boja, box, MMA a ulica. Reprezentuje Respect Gym a Vranov nad Toplou. V červenom rohu Patrik Jevický! Čistý box, OK? Áno. Všetko je pripravené na titulový zápas. V ľavej kategórii do 95 kg, tak bude to chaos, bude to taktická bitka zo strany Herolda, ktorý prekutne Jevického. Poďme si to vychutnúť. Začína to riadnymi prestrelkami, Herold sa to snaží zviazať. Stopnúť to je ten Jevického nástup. Sprehmáhol opäť. Jevický trafil len jeden úder. To išlo všetko do krytu a Herol v tom vidí. Ale Herol teraz chytil dve. Aj treťu, ale Jevický padá. Ale je v poriadku. No, neprišiel tam ten úder, ktorý by možno ten zápas nejako nalomil na stranu Dominika. To je dôležité. A ďalší úder Dominika Herolda. Toto bolo na spodok a toto môže byť veľmi rýchly koniec. Toto bohužiaľ môže byť veľmi rýchly koniec pre Jevického. Jevický v počítaní. Toto bol veľmi tvrdý spodok. A zápas nám pokračuje. Jevický ňom inkasuje a počítaný nebude, opäť inkasuje. Ďalšie počítanie. Dominik jasne dokazuje, že bare-knuckle boxing je jeho doména, že ten spodok môže rozhodnúť celý zápas. Posledné 2 sekundy. Jevický ide na nohy a budeme pokračovať. Je to predsa titulový zápas, pán rozhodca na to prihľadol, že je 15 sekúnd aj do konca kola, tak... A to je to, čo potrebuje teraz Patrik prežiť, tých 15 sekúnd. No toto neviem, či neboli aj zuby. No, Patrik prišiel o zuby už v rámci prípravy. A teraz má taký pocit, že prišiel o ďalší a to bol koniec. Pád. Je koniec. Dominik Herol sa stáva šampiónom. Už v prvom kole. Vidíte zuby. To sú zuby. Zuby, to je väčší problém Patrika Jevického. Ako som spomínal, už v príprave prišiel. No a teraz mohli by sme na dnesene povedať, si vylámal zuby na Dominikovi Heroldovi. Pravoplatne československý šampión Dominik Herol. Šampión, aktuálny šampión Valhalla Fighting a ponovom aktuálny šampión Králi ulice. Najlepšie českej a slovenskej bare-knuckle organizácie. Čo mu chýba? Titul BKFC a tam pôjde vo farbách Králi ulice tiež. A máme to komplet. Pre Dominika Herolda. Ja sa už pre tento moment lúčim s divákmi a fanúšikmi Králi ulice s prostredníctvom pay-per-view. Ešte si samozrejme dáme záver v ringu, ale pre tento moment sa s vami lúčim. Prajem vám príjemný zvyšok víkendu, príjemný zvyšok soboty. Dúfame, že sa vám tento turnaj ľúbil. Pekný zvyšok dňa. Máme za sebou pomerne rýchly titulový zápas v rámci Králi ulice 7. KO v prvom kole ho vyhráva
A šampiónom Králi ulice sa stáva borec v modrom rohu Dominik Herold. Máme teda za sebou titulový zápas. Patrik nedopadol úplne ako si predstavoval. Čo možno rozhodlo v tomto súboji? Vylomený zub do piče. To ja som nemohol ísť ďalej, ty kokos, on to pozná. Zlomil mi zub, no tak pojebalo sa. ale kvalitný super a ja ďakujem za prestrelku, lebo bol to človek, čo sa chce pobiť. Nevideli sme možno to, čo sme chceli vidieť, bolo to pomerne rýchle ukončenie. Budeš si možno od Cyrila pýtať odvetu? Jasne, že si budem pýtať odvetu. Keď to Dominik potvrdí, že si so mnou dá odvetu, tak ja budem len rád. Tak budeme sa tešiť na to, keď ťa budeme opäť v slamenom ringu Králi ulice a možno aj v odvete s Dominikom Heroldom. Veľký potlesk pre Patrika Jevického a ešte väčší pre šampióna Králi ulice a v tejto chvíli to oficiálne môžeme povedať Československu Bernacle jednotku Dominik Herold, náš šampión. Dominik, pocity po tomto zápase, bolo to pomerne rýchle, čakal si, že za to skončí už v prvom kole? Upřímně ne, já jsem chtěl aspoň 2, 3 udělat to pořádný, protože mi tam 2 poslal, zazvonil mi v hlavě, říkám jo, tak to bude dlouhý, no hod, dobře jsem trfoval, ale síla čest, bratře, bylo to skvělý. V rámci Bernacle Boxingu 6. zápas, 6. víťazstvo, stále neporazený. Čo stojí za touto perfektnou bilanciou? Tak rozhodně moje nasazení, můj skvělý tým, můj skvělý trenér Míra Kasl, který je fakt špičkovej. A no moje nasazení, no, z práce na trénink a furt, i když nemůžeš, disciplína. Já ten sport miluju, změnil život, takže já prostě pro něj budu dělat maximum a chci to tady prostě dotáhnout hodně vysoko. Hlavně v zahraničí, jo, to je pro mě teďka hrozně důležitý. A k tomu se vlastně dostáváme, že už jsme vlastně zveřejnili, že já budu vlastně další Čech a myslím si, že budu zase úspěšný BKFC, který teďka pořádá ve Florenci 26. dubna. Turnaj docela velký, takže se těšíte. Uvidíte mě tam. Aktuálny šampión Valhalla Fighting, aktuálny šampión Králi ulice. Asi vieš, kam smerujem, čo v tej postupke chýba. Pôjdeš si aj v BKFC po ten titul? No, když bude a bude se dařit, tak určitě, no, to je jasný. Patrik s tebou chce odvetu, si tomu naklonený rovnako? Když to samozřejmě schválí promotor, všechno se domluví, nemám s tím absolutně problém, vůbec. Tak sa budeme tešiť na ďalší výkon od Československej Bernacle jednotky Dominik Herold, šampión Králi ulice vo váhovej kategórii do 95 kg. Veľký potlesk.